Dobrý deň, zdravím vás. Zase vás tu víta Devil SK. A nesplnil som vám to, že pôjdem na Prison, lebo bohužiaľ to nefungovalo. Tak som skúsil Elementary, čo v preklade znamená škola. Ma to tak lákalo, lebo som veľký odporca školy. Tu pred chvíľou akorát jeblo svetlo. Je to dosť nepríjemné toto prostredie. Nepoznám ho, ale viem, že musíme získať 8 medvedíkov. Medvedíci boli vyrobení v roku 1980, ale neviem, kedy boli vyrobení, ale viem, že teraz ich musím nájsť, čo bude dosť ťažké. Som v piči teraz už akorát tak. No. Zatiaľ žiadny medvedík. Neviem prečo, ja tak milujem medvedíkov. Ale nie. Som posraný z toho Slendermana. Tu je voľaký hrot. Aha. Ojoj, ja som v piči. Teraz som začal za chvíľu naháňať akorát oný Slenderman a budem v piči a bude. Špina jedna, ja sa ho bojím. Som posraný z neho. Nie, neobližujte medvedíkom. Keď pri mne drbne jedno sklo, sa poserem a hneď vypínam hru. Upozorňujem na to, lebo toto je dosť nepríjemné. To prostredie sa mi vôbec nepáči. Odporúčam vám tohto Slendermana. Je to fakt veľká preča. Tu máme druhého medvedíka. Tešte sa so mňou. Zobrali sme ho tam. Tá hlava nejde zobrať, škoda. Skúsim ísť von? Asi skúsim ísť von. Tu nič. No. Sme vonku, tu je ďalší medvedík. Fúha. Dosť deprimu... Ježiš, Slenderman! Kurva, shit. Shit. Kurva, kokot. Som sa skoro posral z neho. Asi je za mnou. Ježiš. Boha, furt len oxiduje. Kurva, zlyhal mi šprint. Do piči. A som v piči akurát tak teraz. Dobre, skončil som. Mám 3 z 8. Som na to hrdý. Kurva, akurát cez krv som prešiel. Fúha. Dosť deprimujúce. Shit, tu som už bol. Kurva. Slenderman, kde si? Ukáž sa. Ale nie, neukazuj sa, lebo sa z teba pohybem rovno. Kurva, nie. Stihol som ujsť. Štvrtý. Štyri z 8. Som hrdý na to, že hrám toto prvýkrát a zatiaľ to dobre dopadá pre mňa. Bohužiaľ iba zatiaľ. Keď sa vám toto video páči, dávajte prosím vás lajky a odbery. Sme tu pre vás vždy. Vždy dávame nové let's playery. Rozmýšľame nad tým, že či nebudeme dávať aj nejaké vlogy. Samozrejme iba rozmýšľame. Je to čudné. Neviem čím to je, že či je to tým, že je to škola. Ale nevidím tu žiadnych učiteľov, takže je to v pohode. Takže
skúsime zabočiť doprava, ale tá špina dlhoruká, neviem jaká všetko. Tu som ešte nebol. Idem cez nové prostredie. Dobre, kľud. Už som to asi dojebal, jak to vidím. Neviem, že som tu zabočil. Zabočil som. Yes, 5. Z 8. Ako vidíte, kebyže to vyhrám, ani si neviete predstaviť, aký som šťastný. Ale to sa nestane. Aha, 6. Čo ti hrabe? Kokos, ja som aký šťastný. 6 z 8. Dosť zaujímavé. Asi je to dosť ľahké, keď mne sa takto tu darí. Lebo mne sa zvyčajne Slendermanovi vôbec nedarí. Nie! Kokos! Tam bol Slenderman. Skoro som sa posral z neho a som v piči. Ach jaj. Ďakujeme za sledovanosť. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte lajky a nezabudnite, že sa snažíme dávať vždycky let's playe a rozlišam aj nad tými vlogmi, tak dávajte aj odbery, lajky a odbery. Dovidenia, Devil.sk.